pekný deň vám prajem všetkým. A perfektný úvod som dostal, pretože všetci ste hovorili, alebo všetci moji tí kolegovia hovorili o projekt manažmente. A ja vám môžem povedať, že mám certifikáciu aj z PRINCE 2, aj z PMI. Aj mnoho mojich kolegov má certifikácie zo všetkých týchto štandardných metód pre riadenie projektov. A napriek tomu som vo svojom živote zažil naozaj veľa projektov, ktoré jednoducho nesplnili očakávania, či v čase, či v kvalite, či v rozsahu, či samozrejme v budžete. A nielen preto, že tam boli od samého začiatku nejaké čudné úmysly, mám na mysli ten budžet, ale preto, že jednoducho tí, ktorí riadili projekty, ktorí ich pripravovali a potom, ktorí implementovali tie nové technológie, nové postupy, nové procesy, nedokázali presvedčiť ľudí o tom, že to, čo robia, je naozaj správne. Takže preto som zvolil také motto tejto prednášky: mať pravdu nestačí. Možno sa vám to bude zdať, že je nadnesené, ale naozaj som vo svojom živote získal veľa skúseností, čo môžete vidieť na takom priereze mojim životom, kde všade som bol, čo všetko som robil a nakoniec čo som aj získal. A zastavím sa ale hlavne na tej poslednej strane a chcem zdôrazniť jeden aspekt mojho života, s ktorým som celý svoj život aktívny a ešte budem ďalej pokračovať, a to je práca v charitatívnych organizáciách pre podporu detí a rodín v kríze. Ja vám poviem prečo. Pretože keď robíte v charite, keď robíte v nadáciách, neziskovkách, tam sa naozaj cibrí ten cit pre riadenie zmeny a ako presvedčiť ľudí, akým spôsobom dostať ľudí k tomu, aby uverili vízii a ako potom tú víziu realizovať, dotiahnuť dokonca trebárs aj bez peňazí. A toto je pre mňa také naozaj životné motto: mať víziu, ktorej verím, ktorá prináša všeobecné dobro, a pokiaľ tomu uverím, tak potom sa musím naučiť, ako túto víziu predať ďalej, respektíve ako kúpiť ľudí, aby sa pripojili k tejto vízii a spolu so mnou alebo s niektorým z vás, aby túto víziu dotiahli do konca k úspešnej realizácii. A ja hovorím, že toto je change management. A možno mnohí z vás, ktorí už majú za sebou nejaké školenia na leadership alebo ho robia priamo vo vašich firmách, poviete, veď to je leadership. Áno. A môžem povedať, change management je leadership. Je to veľká a dobrá vlastnosť lídra, ktorý vie organizovať veci tak, aby dosiahol tú zmenu, aby ju vedel realizovať vo svojej organizácii. Či už je to manažer, alebo je to projektový manažer, ktorý riadi zmenu. Takže videl som veľa projektov perfektných z technickej, návrhovej stránky. Architektúra riešenia úžasná. Robili to veľké firmy, známe firmy, ktoré za sebou majú úžasné projektové referencie, a napriek tomu mnohé projekty zlyhávali, pretože neboli schopní, či už tí, ktorí realizovali tie projekty, alebo tí, ktorí zadali realizáciu projektov, neboli schopní presvedčiť vnútro svojej organizácie, teda koho, ľudí, lebo stroje nepotrebujeme presvedčať, to nastavíme a to ide. Neboli schopní presvedčiť ľudí, ktorých sa to najviac dotýka, o tom, že tá zmena, ten projekt, ktorý každý projekt prináša zmenu, že tá zmena je naozaj potrebná a že ju treba systémovo riadiť. A čo je to riadenie zmeny? Tak ako... Ďakujem. Ja nemám taký dobrý hlas ako Michael Jackson už vyše roka, lebo mi odišla jedna hlasivka, ale ja myslím, že ma rozumiete.
Takže riadenie zmeny z definície je aplikovanie technik a nástrojov riadenia ľudskej stránky zmeny a projektu na dosiahnutie želaných výsledkov s minimálnymi disrupciami a vedľajšími efektami. Jednoducho povedané, oveľa ťažšie a zložitejšie je to realizovať. Nemôžem nespomenúť toho prvého guru, ktorý prišiel s takými veľkým nápadom hovoriť o riadení zmeny, a to je John Kotter, ktorý hovorí o 8 krokoch, ktoré je treba uskutočniť a naozaj systémovým spôsobom, veľmi organizovane a konzistentne, aby sme tú zmenu, ktorú chceme v organizácii, či v technológiách, či v procesoch, či v službách, či v kultúre, keď ju chceme uskutočniť, alebo vo vzťahu k zákazníkom. Známa teória, nie je to čom diskutovať, tam je, myslím si, že treba čítať Kotterove knihy a dozviete sa mnoho ďalších zákutí, do akých sa môže dostať človek, alebo manažer, alebo firma, ak nedobre riadi zmenu, alebo ak podcení niektorú z tých kľúčových faktorov úspechu pri riadení zmeny. Ja sa opriem o iný výskum, pretože Kotter je teoretik, fantastické metódy, úžasná filozofia za tým a úžasná teória, ale ja mám rád taký pragmatický prístup a tento pragmatický prístup predstavuje jeden z predstaviteľov tohoto prístupu je organizácia ProSCI, proste. Je to organizácia, ktorá vznikla nejakým ako offspring z Koloreckej univerzity a tá organizácia dneska združuje nejakých 60-70 tisíc odborníkov po celom svete na riadenie zmeny a vydáva mnohé časopisy, má pekný web, si pozrite. A táto organizácia robí pravidelne každé dva roky robí prieskum hlavných faktorov úspechu a neúspechu pri zmenách. Tak podľa tejto organizácie, a je to signifikantný prieskum, pretože vidíte vyše 500 organizácií z rôznych priemyselných sektorov a vyše 20 krajín, čiže snažili sa nejakým spôsobom eliminovať tie kultúrne, respektíve medzi sektorové rozdiely, tak podľa tejto organizácie sú najkritickejšie faktory úspechu nasledovné. V prvom rade mať perfektné, aktívne, viditeľné sponzorstvo nad projektom zo strany top managementu, najlepšie úplne najvyššieho manažera v danej jednotke, kde sa tá zmena, ten projekt uskutočňuje. Druhé je zapojenie manažerov stredného manažmentu, líniového manažmentu a zamestnancov. Potom schopný, dobrý projektový tím, komunikácia, častá, kontinuálna a cielená komunikácia na to, aby sme, budem o tom hovoriť neskôr, a veľmi dobrý plánovaný systémový prístup pre riadenie zmeny. Tak ako existuje PMI a PRINCE 2 pre riadenie tej technickej stránky projektu, tak takisto existuje systémový prístup pre riadenie zmeny a nakoniec tá organizácia ProSCI aj niečo navrhuje a je to celkom dobre, pragmatické, dá sa to použiť bez akýchkoľvek s malými zmenami na to, aby sa to adjustovalo na dané podmienky daného projektu. Takže toto sú hlavné alebo kľúčové faktory úspechu. Ak sa toto robí dobre, tak ten projekt zmeny má šancu na úspech. Najkritickejšie faktory neúspechu z toho istého prieskumu. Odpor zamestnancov. A môžete povedať, aký odpor, veď ho zlomíme. Ale vy zlomíte viditeľné aspekty odporu, ale nezlomíte neviditeľné
faktory odporu zamestnancov, pokiaľ to nie je robené systémovo a kvalitne a s rozumom. A keď ich nezlomíte, tak nedosiahnete tú želanú produktivitu práce. Ľudia budú frustrovaní a so všetkými dôsledkami, ktoré potom trošku sa ich dotkneme neskôr. Slabé sponzorstvo alebo neviditeľné sponzorstvo od exekutívy. Veľmi obmedzený čas a obmedzený rozpočet a zdroje. Jasné je, že všetci pracujeme s obmedzenými zdrojami, či čas, či peniaze, či ľudské zdroje alebo iné zdroje, ale ak si toto neuvedomíme a neprispôsobíme projekt riadenia zmeny práve tomuto obmedzeniu, ktoré je prirodzené a nikto z nás až na malé výnimky nepracuje s neobmedzenými zdrojmi. No a ďalší veľký faktor neúspechu je také tie vnútorné politikárčenie alebo korporátna nečinnosť, inercia. To sú podľa prieskumu v takom veľkom rozsahu hlavné príčiny neúspechu projektov zmeny. Primárne ciele riadenia zmeny môžete vidieť, a ja ich nechcem ich postupne menovať, lebo to nemá zmysel, dostanete to v materiáloch, ale pokiaľ budete konfrontovaní projektom, kde je zmena a nakoniec každý jeden projekt, aj projekt v informačných komunikačných technológiách, či business process reengineering, či performance management ako zlepšenie výkonnosti firmy. Každý jeden projekt má v sebe časť tej zmeny, o ktorú ľudskú stránku, ktorú musíme riadiť metodológiou riadenia zmien. A tam tieto aspekty, samozrejme, a tieto ciele určite budete mať a treba s nimi pracovať. Takže vidíte, že cieľom riadenia zmeny, a tak je to vnímané aj v tom prieskume, je zvýšiť pravdepodobnosť úspechu realizácie projektu. To je hlavný cieľ, samozrejme potom dostať zamestnancov k tejto zmene a tak ďalej, až na poslednom mieste tam vidíte znižiť negatívne dôsledky realizácie zmeny, ako je frustrácia, odchod dobrých zamestnancov z firmy a prípadne zvýšenie spokojnosti zamestnancov. Keďže odpor bol menovaný ako jeden z najhlavnejších faktorov neúspechu, trošku o ňom povieme teoreticky a potom sa pokúsim vám ukázať, ako sme to robili v konkrétnych príkladoch. V prvom rade, na prvom mieste je, že ľudia si neuvedomujú nutnosť zmeny. Prečo si ju neuvedomujú? Na to máme veľa odpovedí. Jedna z hlavných odpovedí je, že management, tí, ktorí tú zmenu, ktorí o zmene vo firme rozhodli, ktorí chcú, aby sa tá zmena vo firme uskutočnila, títo manažéri alebo tí stakeholderi nekomunikujú a nedokážu presvedčiť ľudí, ktorých sa to dotýka, že tá zmena je naozaj nevyhnutná. Keď hovorím o pragmatickom prístupe tejto organizácie pro SCI, tak oni navrhujú dokonca a aj vydali takú brožúru, že vydať pri takomto projekte, ktorý sa dotýka ľudí, vydať knihu o tom, prečo je zmena nutná a ako by mali ľudia na túto zmenu, na ten celý proces zmeny reagovať. Čo sa stane, ak tú zmenu príjmu a podporujú, a čo sa stane, ak tú zmenu nepríjmu a nepodporujú. Až do tých najnegatívnejších konsekvencií, ktoré idú na zamestnancov. Presvedčiť ľudí o tom, že zmena je potrebná, je naozaj to podstatné. Vidíte, ako sa dnes trápi pán minister Uhliarik s týmito lekárskymi odbormi. Ja si myslím, že pán doktor Uhliarik by mal ísť na
jedno školenie change managementu a videl by, akým spôsobom je treba ľudí vtiahnuť do toho, ako ich treba presvedčiť. Naozaj mať pravdu nestačí. Určite si všetci tu, mimoriadne rozumní, racionálni ľudia, viete, že nemocnice by mali hospodáriť lepšie a že akciovka je dobrý základ na to, aby tá nemocnica hospodárila rozumne, racionálne, ale musíme tých ľudí presvedčiť. Ja vám ukážem, ako sme to urobili v jednom veľkom projekte neskôr. Ďalšia, ja ešte nedostatok uvedomenia si zmeny. Ľudia často majú odpor voči niečomu, čo nepoznajú. Čiže, aha, tak je to spokojnosť s daným status quo, čo je normálne. V prieskumy nejaké psychologické hovoria, že len 4% ľudí na svete, to sú ľudia, ktorí vítajú zmenu všetci, a potom tí ostatní už radšej žiadna zmena, a niektorí sú z nich už, a veľká väčšina zase, a nie je veľká väčšina, ale veľká časť je úplne proti zmene. Čiže len 4% ľudí, o nich sa môžete na začiatku procesu zmeny oprieť a vytipovať ich. To sú tí, ktorí tú zmenu budú podporovať a ideme ďalej. A potom už nastáva tá známa teória, ako meniť odporcov na neutrálnych a neutrálnych na podporovateľov a ako tí hard rocks, ako ich dostať preč z procesu a z firmy. To je známa leadershipská teória, ktorú určite, ak ju nepoznáte, tak si to pozrite. Zase je na to presný systémový postup, pretože ľudia zvyknú reagovať rovnako. História, kultúra organizácie. Ak organizácia už vyskúšala viackrát, pokúsila sa o nejakú zmenu a zlyhalo to v tej organizácii, tak máme problém, pretože ľudia neuveria a začnú mať od samého začiatku odmietavý, možno neodmietavý, ale minimálne veľmi opatrný vzťah k zmene. A je veľký problém tých ľudí znovu kúpiť pred podporu zmeny. A potom je prirodzená opozícia voči novým technológiám, požiadavkám, procesom. To je úplne normálne. Ľudia nechcú zmeny. Ľudia, väčšina ľudí chce mať ten svoj kľud a prečo by sme mali meniť to, čo funguje. Z hľadiska ľudí to funguje, z hľadiska managementu, stakeholderov, majiteľov alebo zákazníkov to až tak celkom nefunguje a my to potrebujeme zmeniť. Ale práve tieto posolstva od zákazníkov, od majiteľov, od možno message z vonkajšieho externého trhu, tej hrozby, treba komunikovať s ľuďmi a dostať ich k zmene. No a potom, samozrejme, každá zmena prináša nejakú racionalizáciu, za tým ide aj znižovanie stavu zamestnancov na danej organizačnej jednotke, kde sa zmena uskutočňuje a ľudia majú prirodzený strach zo straty zamestnania. Hlavne v tejto dobe, kedy je potom zase veľmi ťažké získať nové zamestnanie. Hovorili sme o zamestnancoch, ale nielen zamestnanci môžu prejavovať odpor, aj manažéri, hlavne stredný manažment, líniový manažment, tým lídri, majstri a tak ďalej, ktorí sú úplne najpodstatnejší agenti zmeny. Čiže tých treba do zmeny vtiahnuť, a pokiaľ možno úplne, pretože bez nich neoslovíme tých ďalších zamestnancov. Myslím, že taký všeobecný pomer medzi manažermi, lídrami a zamestnancami je vo výrobných organizáciách tak 1:20, možno medzi 1:10, 1:20. V organizáciách, kde sa poskytujú služby, je to trošku menej, ale v zásade vidíte, že masa sú zamestnanci a nie manažeri, nie lídri. A tú masu potrebujeme presvedčiť, ale bez lídrov to nejde. Bez manažerov, bez lídrov to nejde. Takže títo ľudia, ktorí už vystúpali za tých pár rokov na nejakú pozíciu, zrazu pri zmene, čo majú strach z toho, že stratia vplyv, stratia moc, stratia to svoje pevné postavenie v organizácii. Druhý a zase veľmi prirodzený faktor, dôvod toho odporu manažerov je, že sú preťažení operatívnymi úlohami. Či sa nám to páči alebo nie,
ľudia v operations sa majú starať o operations a to je, viete, to je denná práca. Takže oni majú strach z toho, že to nezvládnu, že jednoducho tie ich zdroje nie sú dostatočné, alebo nebudú vedieť uvoľniť dostatok zdrojov na to svojich vlastných a prípadne zdrojov v tej danej organizačnej jednotke, aby zvládli tú zmenu, ktorá ich čaká. Ďalšia projekcia aj to dávala na tretie miesto a ja si osobne myslím, že to je na prvom mieste. A to je nedostatok zručnosti a skúsenosti potrebných na efektívne, kvalitné riadenie toho procesu zmeny. Tam k tomu neviem povedať veľa to, že treba školiť ľudí, presvedčať ich. A toto je úloha úplne top managementu. Čiže top management musí zaistiť to, aby ten stredný management dostal tie vedomosti a dostal tie zručnosti, ktoré potrebuje pre riadenie zmeny. Ako nikto sa nenarodil už géniu, alebo len málo géniov sa narodilo, takže sa narodilo. Všetci, my ostatní, tá masa, ktorí na tom celom robíme, my sa musíme veľa učiť. A to učenie, to vzdelávanie, získavanie skúseností, získavanie zručnosti je úplne podstatné. A keďže, ako som na začiatku povedal, riadiť zmenu, to znamená byť dobrým lídrom. A byť dobrým lídrom, to je naozaj veľa štúdia, veľa práce, veľa samovzdelávania, veľa pozerania na iných, získavania skúseností od iných. A potom reálne alebo potom uplatňovanie tých skúseností vo vlastnej organizácii a znovu získavať spätnú väzbu z toho celého, aby som vedel efektívne riadiť zmenu. Strach zo straty zamestnania, to sme hovorili. U manažerov často nastáva aj ten fakt, že keďže manažeri sa predpokladá, lídri sú na vyššej úrovni než zamestnanci z hľadiska toho globálneho videnia, ten big picture nad organizáciou, tak často sa stáva, že nesúhlasia znovu. Jednoducho nie sú, majú vnútorný nesúhlas. A zase je to preto, alebo často je to preto, že veľké vedenie, to top management, executive management, tí hlavní stakeholderi nedokážu pritiahnuť ten stredný management k vízii. Nevedia ukázať, že tá vízia je naozaj dobrá pre tú organizáciu. A dostal som veľakrát otázku, na čo, keď tá vízia je stupidná a ľudia to robia z iných, sú tam iné záujmy ako to všeobecné dobro, o ktorom sme hovorili. Tak moja odpoveď je len jedna. Tam sa treba rozhodnúť, ako osobne rozhodnúť, či sa budem podieľať na realizácii zlého, alebo sa budem podieľať výlučne na realizácii tých vecí a tých projektov, ktoré vytvárajú všeobecné dobro. Ja osobne som sa rozhodol už dávno a mal som s tým aj veľa problémov, ale nakoniec všetko dobre sa rodí v problémoch, takže aj deti. Myslím, už jen, hej. U mužov je to trošku iné. A potom je tam nejaký taký skepticizmus, taká nedôvera k potrebe zmeny. Je to treba, nie je to treba. A tam už je, tam sme už na hrane, tam už je to tak trošku aj o psychológii, pretože ani top management niekedy nevie úplne s istotou, môže urobiť akékoľvek feasibility study a business case a forecasty a ja neviem čo všetko. Ale nikdy nevieme, či naozaj to ide tam, kam chceme, alebo pôjde tam, kam chceme. Takže tam ten skepticizmus je, s ním treba pracovať a znovu cez komunikáciu, cez víziu a cez to hľadanie dobrého a vtiahnutie manažerov do procesu zmeny, do procesu riadenia zmeny, je tam možné potom samozrejme korigovať ten celý proces tak, aby to išlo k dobrému. U exekutívneho sponzorstva chyby sú jednoznačné, ak
Ak ľudia nevidia, že za tým stojí ten top manažer zmenu, nebudú tej zmene veriť, nevťahnete ich do toho. A preto je nezastupiteľná úloha top manažera v danej organizačnej jednotke. Ak sa zmena týka celej firmy, tak je to CEO alebo prezident, ak sa zmena týka divízie, je to šéf divízie. Musí túto zmenu a viditeľne musí túto zmenu podporovať. A zase na to sú metódy, ktoré je treba uplatňovať v stratégii riadenia zmeny pre danú zmenu. Ďalšia vec je, že manažer si povie, tak už som to rozhodol a teraz tú zodpovednosť delegujem na nižšie zložky. Toto nefunguje. Ľudia okamžite vidia, že to nie je priorita toho šéfa, najvyššieho šéfa, a tým pádom začnú mať k tomu minimálne skeptický postoj. Nedostatočné komunikovanie, vízie, dôvodu, potreby zmeny, ten sense of urgency, toto je neustále treba komunikovať s ľuďmi, pretože znovu ináč vám upadnú minimálne do inercie, respektíve až do odporu. A toto sa dá dosiahnuť. Dneska máme k dispozícii také komunikačné kanály, aké predtým nikdy neboli. A našťastie už som videl mnoho prípadov v posledných rokoch, že začali aj vysokí manažeri využívať už aj povedzme sociálne siete pre komunikovanie dôvodov zmeny, vízie zmeny, postu, stratégie zmeny. Neboja sa toho. Nakoniec, keď to tam visí, tí ľudia si to môžu kedykoľvek prečítať. Pred 10 rokmi sme mali len noviny a možno trošku internet, ale dneska je to naozaj veľmi, veľmi kvalitne pripravené, tá infraštruktúra pre komunikáciu tam. Nevidím žiadne problémy. No a ďalšia taká veľká chyba je, že manažeri sú presvedčení o tom, že idú robiť dobrú vec, v tom najlepšom. Zabudnú na to, že je treba vybudovať širšiu koalíciu na podporu tejto zmeny. A znovu prečo? Pretože poprvé sa vyhneme mnohým iným chybám, ale hlavne preto, aby masa, aby to osadenstvo firmy videlo, že to naozaj je v hlavných cieľoch, hlavných prioritách všetkých tých, ktorí majú na tejto firme najväčší záujem. Ďalšie chyby môžete vidieť, že neukončíme jednu zmenu a začneme už novú. To je vážna chyba, pretože sa znovu sa defokusuje celý ten tím. Aj ľudia nevedia, kde majú, ešte majú končiť tú starú zmenu alebo začať už nový projekt. Videli sme na vlastné oči niekoľko takýchto nešťastí. Zažil som na vlastnej skúsenosti niekoľko takých nešťastí. Nevedel som to ovplyvniť, pretože to bolo dané kultúrou firmy. Ale snažili sme sa aspoň ukazovať aj ja vtedy mojim manažerom, že je to chyba a zavádzame firmu do slepej uličky. Niekedy to akceptovali, niekedy to neakceptovali, ale tak človek nemôže urobiť úplne všetko. Zmena priorit príliš skoro potom, ako sa začal projekt. Podcenenie odporu voči zmene, toto je vážny moment, pretože manažeri, a čím je manažer vyššie, tak tým viac si myslí, že jeho formálny status mu dáva dostatok sily na to, aby zlomil odpor. Nedáva. Nedáva. Ako verte tomu, nedáva. Tam riadiť odpor je znovu jedna oblasť, ktorá sa dá riadiť, alebo sa dá realizovať systémovo. Treba to vedieť, treba si to naštudovať. Treba ísť odhalovať ohniska odporu. Ísť tam, nebáť sa, komunikovať, vťahovať ľudí, ukazovať ľuďom, že čo ich čaká, ak tú zmenu nerealizujú alebo nebudú podporovať. V podstate ľudia chcú, každý človek chce byť stredom pozornosti a chce sa mať v budúcnosti lepšie. A na túto stránku sa treba oprieť pri riadení odporu. Ukazovať mu, že ak neprijme túto zmenu, tak objektívne, pretože
také a také podmienky externé, vnútorné a tak ďalej nám zabrania sa mať lepšie v budúcnosti. Ak to zmeníme, budeme sa mať lepšie v budúcnosti. Nepresvedčíme ináč ľudí, pokiaľ im toto neukážeme. Zlyhanie pri nastavení očakávaní, tak ako s pracovníkmi, tak musíme hovoriť aj s manažérmi. Aj manažéri sú ľudia, často. A aj oni chcú byť stredobodom pozornosti. Aj oni sa chcú mať lepšie, aj oni chcú mať istoty do budúcnosti. Aj pre seba, aj pre svoju rodinu. A znovu, ak je tá vízia naozaj dobrá, ak je to vízia, ktorá korešponduje so všeobecným dobrom, alebo compliant so všeobecným dobrom, tak na tom treba postaviť tú komunikáciu a ten buy-in, kúpu ľudí pre podporu projektu. No a potom, a to súvisí s tým prvým, že nedostatočne viditeľný sponsorship je málo času stráveného nad projektom a s projektovým tímom. Ten executive manager, ktorý je hlavným sponzorom projektu zmeny, ten sa naozaj musí fyzicky ukazovať. On jednoducho, ak chce, aby tá zmena bola úspešná, musí v tej zmene byť, musí v nej fungovať. Nemusí ju on sám riadiť, ale musí to sponzorstvo byť viditeľné. A viditeľné je len vtedy, keď aj on trávi ten čas tam s tými ľuďmi, ktorí riadia a realizujú projekt zmeny, ale aj s tými ľuďmi, na ktorých tá zmena dopadne najviac. Keď sa urobil prieskum, že kto by mal komunikovať zmenu, tak na absolútne prvom mieste je priamy nadriadený. Preto som hovoril, že ten middle management, ten líniový management, team leaders, šéfovia oddelení, tí sú absolútne podstatní. Ak oni nebudú komunikovať víziu zmeny, to budúce dobro, ktoré nás čaká, keď to zrealizujeme, ľudia tomu neuveria. Ďalej je to najvyšší predstavený firmy. A potom už tam máte manažery z exekutívy, senior manažer a až na konci s najmenšou váhou je člen tímu riadenia zmeny, respektíve ten šéf riadenia zmeny, ten change manager. A ja vám poviem, že aj v našich podmienkach je tá predstava ľudí, ktorí sú zodpovední za zmeny, za riadenie zmeny, za implementáciu zmeny, úplne obrátená. Všetci, bohužiaľ, mnohí šéfovia veľkých podnikov to delegujú na ten projektový tím riadenia zmeny, že ten má komunikovať zmenu. Chýba a ten projekt je vopred odsúdený na problémy. Projektový tím pre riadenie zmeny môže pripraviť materiály, ktoré budú komunikované, myšlienky, ktoré budú komunikované, ale tá komunikácia musí ísť od najväčšieho šéfa a cez celý stredný management. Ináč, opakujem, to je skoro strata času nad takým projektom, ale respektíve nie je to strata času, len potom sa nesmieme čudovať, že projekt trvá dlhšie, že stojí viac peňazí a že očakávania projektu neboli naplnené. A po projektoch, ktoré zlyhali, si sypali manažéri popol na hlavu a hovorili približne to. Komunikoval by som o mnoho častejšie a viac, začal by som komunikáciu skôr, viac by som chodil medzi ľudí a hovoril s nimi face to face. Aj tí moji podriadení manažéri by komunikovali oveľa viac a určite by sme viac komunikovali vplyv zmeny na zamestnancov, čiže celú víziu zmeny. Opakujem, toto je výskum z projektov, ktoré zlyhali. Čiže takto vnímajú tí manažéri, ktorí zlyhali, alebo ktorých projekty zlyhali. Úplne najvážnejším problémom pri riadení zmien je, že nám chýba zručnosť, alebo mnohým manažérom chýba zručnosť. Je to zapričinené tým,
že si manažeri neuvedomujú nutnosť získať túto zručnosť, túto knowledge, získať o tom, ako riadiť zmenu. Oni si myslia, že, a mnohí si myslia, že dostali formálnu pozíciu, majú silu a môžu to urobiť. Nie je to pravda. Musia mať túto zručnosť. Preto sa teším, že neviem, ktorá organizácia začne systémovo aj na Slovensku školiť a pracovať s change managementom. Ja osobne som sa to učil v Amerike a budem rád, keď to bude na Slovensku, pretože potrebujeme to. Všetci to potrebujeme. Je to, každý líder by to potreboval, ale to ešte nejaký čas potrvá. Ale aspoň tí, ktorí realizujú projekty a ktorí sú zodpovední za to, že podsúvajú myšlienky managementom o riadení projektu, by túto stránku nemali vynechať zo svojho portfólia a mali by ju dať na jedno z prvých miest. Pretože, opakujem, dizajn, architektúra, návrh procesov, to je fajn, ale musíme do toho vtiahnuť ľudí, ktorých sa to najviac týka. Podľa Kotera 8 najčastejších chýb v procese zmeny, ale oni len zhrňujú to, čo sme hovorili, to trošku teoretické. On hovorí, že aj keď tisíckrát zvýšime početnosť a intenzitu komunikácie o zmene s ľuďmi, tak ešte aj to bude nedostatočné. Takže vidíte, že to, čo sme hovorili, že čo by bolo, keby, čo by som urobil v komunikácii, keby, je naozaj pravda z reality. To je tá pravda, ktorá je. No a dôsledky nesprávneho riadenia zmeny, zlyhanie projektu, strata produktivity vo firme, frustrácia pracovníkov, odchod cenných pracovníkov, zmeškanie implementácie, negatívny dopad na tržby, spokojnosť zákazníkov a tak ďalej. Ja myslím, že tých príkladov vy máte zo svojho života veľmi veľa. A nakoniec ten manažer si môže trieskať hlavu o omúr, že prečo sa to stalo. Mať pravdu nestačí, musia byť do zmeny, do procesu zmeny vtiahnutí zamestnanci. Ich vnútro musí byť, sa musí nejakým spôsobom stotožniť s tým, čo sa ide diať v zmene. A zase sme pri tom úplne na tom začiatku, keď som hovoril, že tá zmena naozaj musí mať pozitívnu víziu. To nesmie byť rabovačka, to nesmie byť projekt len preto, pretože hej, nesmie to byť, musí tam byť za tým to dobro. Ináč manipulujeme a klameme ľudí, čo je okrem iného, tých, ktorí sú veriaci, je veľký hriech. A vedie ku katastrofe v dlhodobom, aj v strednodobom, aj v dlhodobom meradle. Ja by som veľmi krátko povedal o dvoch príkladoch riadenia zmeny, ktoré tam bol som osobne pri tom. Mal som to veľké šťastie a to je rozdelenie železničnej spoločnosti Slovensko na osobnú a na nákladnú dopravu, pamätáte. To bolo kedy, Marcel? 2004-2005? 2003 a potom sme ešte rok na tom pracovali. Takže tam to bol naozaj veľký projekt, pretože sa vtedy v tom období dotýkal nejakých 24 000 ľudí alebo 26 000 ľudí. A bol to typický projekt, ktorý mal v sebe business process reengineering, pretože sa z tej veľkej spoločnosti navrhovali dva samostatné subjekty, ktoré, a to všetci vidíte, že majú dva business modely, lebo osobná doprava má iný business model ako nákladná doprava. Nákladná doprava je čisto podnikateľský subjekt, ktorý by mal samostatne ekonomicky, hospodársky žiť, kdežto osobná doprava je závislá, ona slúži štátu, čiže má tam zmluvu o verejnom záujme a tak ďalej. Čiže trošku iný model, iný prístup, iné procesy. Samozrejme, iné procesy sú pri vození ľudí a iné procesy pri vození nákladov. Bolo treba urobiť tú technickú časť. Ja vám poviem, tá technická časť, tá sa podarila pomerne. To sme vedeli. Nasadíme na to IDS share produkty,
nasadíme na to inžinierov našich vlastných, ktorých sme preškolili na to a tí to budú robiť. Ale ako túto zmenu, ako k tej zmene kúpiť celé osadenstvo jednej konzervatívnej firmy, ktorá vy viete čo, už mám končiť. Môžem ešte, Jožo? 2 minúty? 3? 5? 5? Dobre. Vidíte? Jednu súhlasil, 2 tiež, tak 5 tiež. Takže keď som tú úlohu na seba prevzal, tak som naozaj nešpekuloval. Zobral som procesy, ktoré sú pri riadení zmeny. Oprel som sa o ten profesie, aj metodológiu, veľmi pragmatickú. Vytvorili, povedal som, áno, zoberiem to, ale len vtedy, keď budeme mať koalíciu, ktorá bude vytvorená, top management, ministerstvo jedno, ministerstvo druhé. Nakoniec samotný šéf to sponzoroval, on osobne dával pokyny, ktoré sme mu my všetci pripravovali. Bola vypracovaná stratégia zmeny spolu s víziou tej budúcnosti a táto stratégia sa v podstate nezmenila až do konca realizácie, čiže sme sa mali o čo oprieť. To bol jeden základ, na ktorom celá zmena bola vybudovaná a s touto stratégiou sme sa nebali ísť do managementu, stredný management, až na úroveň regionálnych pracovisk. Viete, železnice, veľká firma. Úplne najdôležitejšie, a ja si myslím, že to bol jeden z kľúčových faktorov úspechu, bolo, že sme pozvali odbory, tam ich bolo veľa, tých odborových zväzov, sme ich pozvali do projektu zmeny. Osobne som bol veľakrát na ich, a neviem, ako sa oni volajú, tie ich centrály, kde sme im ukazovali, prečo tá zmena musí nastať, a keď nenastane, tak čo sa stane? A oni, čuduj sa svete, to prijali. Takže do 25 projektových tímov, pretože toľko pod tých projektových tímov sme mali na rôzne oblasti, keď vidíte ten procesný model, tak všade sme urobili nejaký projektový tím, aby sme tie jednotlivé procesy, jednotlivé oblasti pokryli a detailne rozpracovali. Tak sme mali zástupcov odborov a keď sme prišli s návrhom, tak už oni už vedeli, o všetkom vedeli, všetko si prediskutovali, niečo sme my ustúpili, niečo museli ustúpiť oni, ale v zásade sme nemali odpor voči tejto zmene. Nehrozili nám štrajkom ani ničím. To je fakt neuveriteľné, že len sme im ukázali, že tak, ako žili, nemôžu ďalej pokračovať. Iste môžu, lebo keď sa zmení vláda a dajú im zase veľa miliard podpory, tak môžu. Ale s tým sa nedá kalkulovať na veky. Jedna vláda dá, druhá nedá. A dúfam, že bude čoraz ďalej takých vlád, ktoré nedajú. Silný projektový tím. My sme vtedy preškolili vyše 200 manažerov práve na metodológiu riadenia zmeny, pretože business process reengineering robili odborníci, ale riadiť zmenu tu museli tí jednotliví manažeri vo svojich jednotkách organizačných. A neustála dennodenná komunikácia s ľuďmi vo firme. Či v regiónoch, či v centrále, či s manažermi, či s tými radovými pracovníkmi. Vytvárali sme rýchle víťazstva, quick wins, a komunikovali sme ich spolu s ocenením tých ľudí, ktorí to urobili. A uplatnili sme veľmi, veľmi konzistentne, sme sa riadili modelom ADKAR pre riadenie zmien. Ja vám to ukážem hneď na to, čo to je. A znovu dennodenná práca, komunikovanie s ľuďmi o tom, aká je vízia, prečo to robíme, na čo to robíme a aké dopady to bude mať na zamestnancov. Včítanie vypracovania príručky pre zamestnancov, jej vytlačenia a distribuovania ku každému zamestnancovi vo firme, kde mal jasne povedané, ak bude zmenu podporovať, môže očakávať takýto vzťah zo strany firmy, ak nebude, môže očakávať taký vzťah. Je to jeho voľba a myslím, že sme nemali až tak veľa odporcov. A toho hlavného odporcu, nemôžem ho menovať, Marcel to vie,
tak toho som ja osobne spracoval, lebo to bol kľúčový človek a museli sme ho do toho dostať, dostali sme ho. Model Adkar pozostáva z piatich fáz, ale to všetko už bolo spomínané. Priviesť ľudí k tomu, aby si uvedomili potrebu zmeny, nejakým spôsobom v nich vyvolať túžbu, aby sa zúčastnili tejto zmeny, pretože majú rúžovú budúcnosť. Musíme ich naučiť, čo to znamená robiť v nových podmienkách a prečo to robiť a ako to robiť. Samozrejme, schopnosť implementovať zmenu, ale to sme urobili tým preškolením všetkých manažérov a celého projektového tímu. A samozrejme potom posilnenie, zakotvenie výsledkov zmeny až do úplne do realizácie, tak, že zazvratný bod, že nebolo návratu. A to sa nám aj podarilo. Ten Adkar, tam vidíte komunikácie, podpora sponzora, tréning, riadenie odporu, coaching. To sú základné kanály, cez ktoré sme túto metódu Adkar uplatnili. Najčastejšie kladené otázky boli tieto a my sme na to odpovedali aj v tej príručke to bolo. Čiže tí ľudia mali vždy, boli bombardovaní touto prečo víziou zmeny, prečo to robíme, ako to robíme a ako sa to dotkne ľudí. Druhý veľký, to bol úspešný projekt, naozaj jeden z mojich najväčších, ktoré som realizoval. Za 7 mesiacov sme rozdelili firmu, ktorá mala 24 tisíc ľudí, 2 procesné modely, 2 ekonomické modely a tak ďalej. Neuveriteľný projekt, tak ďakujem Pánu Bohu, že som mohol byť účastný takéhoto projektu. Druhý, tiež ďakujem, je budovanie T-Systems Slovensko, kde dá sa povedať, že to bol Greenfield projekt, kde takisto od samého začiatku som nemal veľa, až neskôr podporovateľov, ale od samého začiatku som uplatňoval metodológiu riadenia zmeny. Prečo? Pretože sa budovala firma, kde sme mali víziu 2,5 tisíc ľudí, sa budovala niekde v middle of nowhere, Košice, nič, nebolo nič. Tak sme začali, keď sme chceli takéto niečo urobiť, tak naozaj bolo treba urobiť veľmi silnú koalíciu a tá sa nám podarila. Jednak top management T-Systems, ktorý nás podporoval, vedenie univerzít, ešte som nenastúpil do funkcie a už som mal s nimi dohovory a už sme mali koalíciu. Samozrejme, ľudí z ministerstva hospodárstva, podporu sme potrebovali a úplne najhlavnejšie bolo, že sme získali aj regionálnu, tú politickú regionálnu podporu priamo v osobe župana, pána Trebulu. Takže s takouto silnou koalíciou sa dal ovplyvňovať celý ten košický priestor. A moji kolegovia, tu sú niektorí kolegovia, oni vedia, že za pár mesiacov celé Košice, celé východné Slovensko vedelo, že ten systém je tam, čo bude, ako bude a začali sme to tam všetko meniť. To nebol projekt budovania, lebo budovať firmu, ITIL procesy sú známe, tam nie je do čom diskutovať. Niečo sme dostali od materskej firmy. Ale ten projekt bol o projekte zmeny. Zmeny myslenia v Košiciach, že sa ľudia dali dokopy, aby vybudovali veľkú firmu. A to sa podarilo. Silný management tým, ktorý sme postupne budovali. Dneska má firma priemerný vek 30 rokov. Čiže keď som nastúpil, tak priemerný vek bol 25 rokov alebo 26 rokov. To boli všetci, skoro všetci z univerzít a zo pár ľudí z trhu, takí skúsenejší, ktorí sú dneska veľkí manažeri, tam jeden sedí. A bolo treba naozaj školiť. Tak od samého začiatku sme zavádzali do kultúry firmy Learning Company Concept. A ja myslím, že do dneska to funguje, či v hard skills alebo v soft skills. Bola to úžasná vec vidieť, ako fungujú metódy na riadenie zmeny aj v takomto čudnom, exotickom príklade. Ja myslím, že netreba ďalej. Môj obľúbený obrázok, a ten som si povedal, že ten vám aj tak ukážem.
je, že zmena, riadenie zmeny sa dotýka toho, čo je pod vodou. Nie je to, čo je hore. To, čo je hore, to je business process, reinžiniering, to sú procesy, to je technológia, to je neviem čo všetko. Ale to, čo je dole pod vodou, čo nie je viditeľné, to je riadenie zmeny. A sú na to metódy, ako to riadiť, aj keď to nevidím. A to je to riadenie, to je vlastne tá metóda riadenia zmeny, systémová metóda riadenia zmeny. A na záver, ten, kto chce, vie a môže, sa zmien báť nemusí. A zmena...